Uhnite, Horvát. On je blbý, všetci ste blbí. Áno, blbý. Maško, tam. Dobrý deň, čo chcete? No prepáčte, ale doktor Mišiak vám určite chcel povedať, že ako vám pomôžeme. Nechcel. Dobrý deň, ja nie som si istý, ale už niekoľko dní mi je nejako blbo. To aj nie. Búcha mi srdce, ale strašne som zadýchaný. Viete, asi to bude to srdce, alebo čo? No, ja by som ani nebol sem prišiel, ale moja manželka sa o mňa bojí. Tak v tom prípade nie ste prípad pre urgent. Dovidenia. Doktor. Prosím? Ste hluchí? Už tak vám počky predpíšem. Dovidenia. Tak to ani omylom. Jörg, už Sandra, zoberte pacienta, urobte mu EKG a ty pod so mnou. Počkajte, a to máme akože urobiť bez tutora? Potrebujete prebaliť? Áno, bez tutora. Ste lekári, nemala deti, tak nech sa páči. Vy ste to ešte nikdy nerobili? Zvládam to. Zvládneme. Tak, nech sa páči. Ďakujem. No, počúvam. Toto tvoje idiotské správanie má aj nejaký konkrétny dôvod, alebo máš zázlom svoje dni? Nič mi nie je. Tomáš, si na tých mladých odporný. Áno, lebo sú neschopní. Si odporný aj na pacientov. A ty sú neschopní tiež, furt sú chorí. Fajn, ako chceš. Vypíšem ťa zo služby, môžeš ísť domov. Ne, domov ne, domov ne, prosím, domov ne. Prečo? Pohádali sme sa. Čo? Z Inge zistila, že nie som primár. Dnes? A tak nemohol som sa jej priznať hneď. Bál som sa, že o ňu prídem. Ale dnes jej volala nejaká kamarátka, čo bola v nemocnici. Videla, ako teba volajú pani primárka, mňa pán doktor. Hneď si to zistila na internete a bum! Zbalila si veci, zobrala malú, že vraj som neschopák, že som zbabelec a odišla. Strašne sa bojím, že o ne príde. Fúha, okej. Okay. Fúha, okej? Okay. Rebeka by ma objala. Lenže ja nie som Rebeka. A ty nie si v manželskej poradni. A to ja viem. Mňa mrzí tvoje trápenie a ja si to rada vypočujem a rada ti aj pomôžem, ak to bude v mojej moci. Ale v žiadnom prípade to nesmie ovplyvňovať tvoj výkon v práci. Tomáš, tu nie si ani otec, ani manžel, tu si doktor. Ale toto mi nepomáha! Okamžite staň a migaj pracovať!